Ale rovnako uzavretosť života voči mužom je ten tretí dôležitý dôvod, pre ktorý si krásne ženy ako ty nevedia nájsť toho muža pre seba. A čo to znamená? No znamená to to, že sa vlastne nepozerá, že tí muži sú. Ty v podstate ani nevidíš. Pretože, keď ideme jedno po druhom, pretože máš to presvedčenie, že však aj tak nie sú pre mňa a tak ďalej, pretože a tak ako sme mali bod 1, v podstate máš ešte k tomu aj ten vnútorný rozpor, takže aj ten vzťahový signál z teba ide rozporuplný a stačí buď jedno alebo dva. Veľa dievčat má kombináciu obidvoch, ale stačí buď jeden alebo dva. No a tým pádom proste ten život nie je otvorený. Povieš, ja nikam nechodím, ja nikoho nestretávam, dobrí muži už nie sú. No teraz akurát, než som išla vysielať, tak mi tam skočil nejaký post, nejaké dámy, neviem ako sa volá, taký akože veľký post o tom, že no tak neviem, ale musím sa tu nejako zdôveriť. Zdá sa, že naozaj všetci dobrí muži sú iba zadaní a nič normálne už v dnešnej dobe neexistuje a to, čo je dobré, tak je už rozobrané, alebo totálne platí, že mňa chcú tí, ktorých ja nechcem a naopak. A proste taká dáma, ktorá tam síce bola ako keby sexy odetá, ale teraz s veľmi silnou mužskou energiou, že by odstrašila dobrého chalana. Si vrajím, že drahá, príď ku mne, prosím ťa, porozprávame sa o tom, vysvetlíme si, ako to funguje. My nemusíme mať postavu bohyne. My nemusíme byť najnádhernejšie na svete. My nemusíme mať každý deň umyté vlasy. Je to úplne niečo iné, čo potrebuje z nás ísť. Čo ten muž povie, že jej, drahá, teba chcem a tebe sa oddám. A jasné, v dlhodobých vzťahoch riešiš všeličo. Narazíš na problémy, narazíš na kritické situácie. Jasné. Ale znova, keď máš v sebe poriadok, tak vieš muža lepšie a skôr stretnúť, lepšie si vybrať a krásny vzťah dlhodobo udržať. Na rozdiel toho, keď nemáš v sebe poriadok a len tak ti tam ako niekto chodí hore-dole. No, takže uzavretosť života voči mužom znamená, že sa vlastne na nich nepozeráme. Ale opakujem to stále. Muži tvoria polovicu ľudstva. Muži sú všade. Muži sú na pumpe, muži sú v obchode, muži sú na ulici, muži sú v kaviarni, muži sú na obede, muži sú úplne všade okolo teba. Ale aby si ich mohla začať vidieť, tak potrebuješ si bod 1 a bod 2 dať do poriadku. Takže keď to zopakujem, ujasni si, čo vlastne chceš, aký vzťah, a vyber si tie hlavné kvality, ktoré tvoj partner má mať. 2. Urob si poriadok o svojich vnútorných presvedčeniach. Zisti, ktoré ti bránia naozaj rešpektovať mužov do hĺbky, ktoré ťa nútia nachádzať si chalanov, vyberať si chalanov, ktorí pre teba vlastne vôbec nie sú dobrí. A bod 3. Vylez von. Vylez von. Detálne sa na to pozrieme na workshope, ale už teraz ti môžem povedať tu pre tento náš tréning, že sú vlastne také 3 hlavné úrovne, kde vediem dievčatá, aby si ten vzťah našli. A to je hlavná odpoveď na to, kde je tvoj muž, kde je muž pre teba. Tento tréning sa volá Kde je muž pre teba. Ten muž pre teba je tu a ja ti to hneď poviem, ale primárne si daj bod 1 a 2 do poriadku, pretože keď 1 a 2 nebudeš mať v poriadku, tak darmo ty sa budeš pozerať. Áno, budú chodiť muži, budú chodiť vzťahy, bude ti to fungovať, ale pravdepodobne zase urobíš buď blbý výber, alebo si ťa vyberie blbý muž, alebo jednoducho sa to pokazí hneď na začiatku, nebude tým, kým chceš, alebo ty to odsabotuješ a tak ďalej. Z dôvodov, ktoré sme si povedali, lebo nemáš jasné, či chceš vzťah, nevieš, čo vlastne chceš a pretože tvoje vnútorné nastavenie jednoducho ťa bude nútiť dokazovať si svoju vlastnú pravdu, že sa mužom nedá veriť, že nie sú hodní rešpektu, že láska bolí a ďalšie nastavenia, ktoré máš. No a kde sa teda nachádzajú tí muži pre seba? Takže bod 1. Potrebuješ začať tým, že máš svoj vlastný pestrý život. V prvom rade platí bod ja na prvom mieste. Ako vyzerá tvoj mesiac, ako vyzerá tvoj týždeň? Čo sú veci, ktoré robíš pre seba? Začneme najprv tým, že robíme veci pre seba, ale už ich zasadíme do kontextu, kde sú ostatní muži. To znamená, chodíš cvičiť? No tak nebudeš cvičiť doma pred počítačom, ale pôjdeš do fitka a nájdeš si dobrého trénera. Ale cvičiť budeš. Ne? Alebo si pôjdeš zabehať v skupine. Alebo si pôjdeš zabicyklovať s ďalšími ľuďmi. Jednoducho zapojíš viacero ľudí do veci, ktoré aj tak potrebuješ robiť kvôli sebe. To je pointa číslo 1. Väčšina dievčat končí tu už na tejto úrovni a on povedia, ale však ja vlastne nechodím nikam a ja vlastne hento, alebo tu mám niečo zabehnuté. Už tu potrebujeme začať, dievčatá. To znamená, že tvoja tretia úloha, a ani nejdem ďalej, začnem tu narovno, na tejto úrovni. Bod 3. Ako môžeš už to, čo robíš vo svojom živote, alebo vieš, že by si mala, dať do kontextu, kde je viacej ľudí. Nemusia to byť iba muži, pretože ten muž pre teba môže byť brat tvojej trénerky jogy. Alebo nejaké dievčiny, čo s tebou na jogu chodí. Kopec ľudí sa zoznámilo najviac, a keď si pozriete komentáre, tak potom je jasné, cez priateľov alebo kolegov. To už sa dostávame na tú druhú úroveň, ale to neznamená, že ty teraz máš iba sa obklopiť mužmi. Znamená to, že sa máš obklopiť ľuďmi v prvom rade.
Dobre? Takže keď ti má dať odpovede, kde je tvoj muž, tak v prvom rade je niekde medzi ľuďmi a ty sa nimi potrebuješ začať obklopovať tak, aby to najprv na tej prvej úrovni, prvom princípe naplňalo tvoj život, ako potrebuješ. To znamená šport, umenie, kultúra. Čo sú také veci, ktoré potrebuješ mať týždenne, mesačne v tom svojom harmonograme, kde s nejakými inými ľuďmi do kontaktu prísť môžeš. A dala som ti konkrétne príklady, ale môžeme dať viacej príkladov. Hej? Musíš jesť, všakže. Kde sa nachádzajú fantastickí muži? Na raňajkách v kaviarniach, pretože si tam dávajú obchodné stretnutia. Dobre, tak možno nemusíš raňajkovať doma, možno budeš 4-krát raňajkovať doma, ale 5-krát, alebo teda 5-krát, 6-krát proste pôjdeš niekam von. Napríklad obed. Nepôjdeš len tak do nejakej tackárne, vtedy, keď tam chodia všetci. Pôjdeš tam trošku neskôr, keď tam bude menej ľudí, pretože šanca zoznámiť sa je vtedy, keď tam nie sú všetci. A o timingu a o časovaní sa budeme takisto rozprávať, pretože to je veľmi dôležité. Ty už možno totiž robíš veci, ktoré môžu tvoj život otvoriť kvalitným ľuďom, len ich nerobíš v správnom čase. Keď chodíš bicyklovať a pôjdeš na horskú chatu v sobotu popoludní, tak kto tam bude? Všetky rodinky s deťmi. No tam asi nestretneš toho svojho Mr. Big. Ale keď tam pôjdeš v sobotu o 7 večer, alebo v útorok o 7 večer, tak tam budú všetci tí dobrí chalani, ktorí si prišli prevetrať hlavu po náročnom dni, alebo tam budú ráno o 5 alebo o 6. Akože potrebujeme sa na to pozerať v prvom rade z uhla pohľadu toho, že ja žijem kvalitný život, že si tam dávam tie veci, ktoré potrebujem. Nevyhnutne potrebuješ jesť, nevyhnutne sa potrebuješ hýbať, nevyhnutne sa potrebuješ niekedy dať ostrihať, nevyhnutne potrebuješ ísť medzi ľudí nejakým spôsobom, nevyhnutne sa niekedy potrebuješ stretnúť s kamarátkou, ísť na nákup a tak ďalej. A na prvej úrovni nerobíme nič iné, iba sa pozeráme na to, ako toto môžeme dať do kontextu komunikácie a kontaktov s inými ľuďmi. A to je všetko. A už z toho nám vzniká kopec nádherných vecí. Chcem naštartovať tvoj mozog. Takže daj mi sem do komentára, to je tretia úloha a tu nás zastanem, aby to nebolo veľa, aby som ťa nepreťažila. Daj mi sem dolu do komentára, čo sú veci, ktoré robíš každý týždeň a ako by si mohla viac porozmýšľať kreatívne nad tým, ako ich vlastne môžeš robiť medzi ďalšími ľuďmi. A keď tvoj týždeň je, že ráno vstanem, idem do práce, potom sa vrátim a potom som doma, fúha! No tak zabudni na to, že stretneš muža, kým najprv neobohatíš svoj vnútorný svet. Aj svoj vnútorný svet. Vnútorný svet je možno bohatý, ale tvoj aj vonkajší svet. Aj vlastne to, čo sa naozaj deje, ako to vyzerá. A to je jedno, že máš deti. Zapoj do toho deti. Deti sú fantastický nástroj, zoznamovací nástroj takisto. A sú ďalší oteckovia, sú ihriska, sú rodičia. Sú miesta, kam s deťmi môžeš ísť. Sú bláznostva, ktoré môžeš robiť práve vďaka tomu, že máš deti. Zneužij ich, využij ich, použij ich. Úplne kľudne. A tu už samozrejme zachádzame do konkrétnych situácií, lebo je rozdiel, či máš dvojročné dieťa alebo 15-ročné, samozrejme, to je veľký rozdiel, ale každé ti môže slúžiť na to, aby sa krásne zoznamovala. Psík, zvieratka, nádherný spôsob. Dá sa to, ale podstatné naozaj je, aby si začala kreatívne rozmýšľať už nad tým, čo v rukách máš. Ja hovorím, že online zoznámky by mali byť tak 10-20%, ale zbytok by mal prísť v reálnom živote. A to je presne to, čo potrebujeme sa naučiť. Samozrejme otázka je, čo tam potom robíš. Samozrejme otázka je, či si nastavíš správne ten svoj vzťahový signál a či mužov rešpektuješ. To sme si povedali v bode 1 a 2, alebo to je absolútne podstatné. Keď toto nebudeš mať v poriadku, tak aj tak rob tento bod 1, teda tento tretí bod, túto tretiu úlohu, aj tak ju rob, ale povedzme, ako to povedať, bude efektívna, ale bude to ešte efektívnejšie, keď si aj jednotku a dvojku dáš do poriadku.